proste toto si človek musí užívať. Nazdar, pozdravím ťa opäť z Dubravky, pozdravím ťa z ďalšieho testovacieho videa. Teraz ma tu čaká táto oranžová krabica, kde sa nachádza produkt, ktorý keď som videl na e-lebne Team Sports, tak som sa v momente do ňoho zamiloval. Takže pre tento testing som vybral produkt ja, ale ak chceš ty ovplyvňovať moju tvorbu a ty chceš vidieť nejaký konkrétny model v mojom testovacom videu, tak určite nezabudni hodiť follow na môj Instagramový profil Kopackovo. Ja sa teda náhnem dole a by som ten produkt zodvihol, pretože nachádza sa práve v tejto oranžovej krabici a nesie názov Nike Premier 3. generácia v prevedení FG. Čiže produkt primárne určený na prírodný terén, aj keď som teda tuto na umelej tráve, no hada mi to odpustia. Ale ak ty budeš fakt kúpovať tento produkt, tak fakt hrávaj väčšinou na tom prírodnom trávniku. Jo? Ja to teda veľmi v rýchlosti prebehnem, pretože dôležité je to, ako ten produkt na nohách sedí, ako sa v ňom cítim a samozrejme na konci videa to pekne zhodnotíme. Nachádza sa teda v tejto oranžovej krabici cenovkovo, som zabudol povedať, ale 110 €, čo nie je zlý peniaz. Samozrejme s zľavým kódom Kopackovo to bude zase o niečo lacnejšie. Takže toto je model, do ktorého som sa zamiloval, keď som to videl prvýkrát, že wow! Lebo väčšinou tieto produkty sú vždycky v tých malších prevedeniach. Samozrejme, ak ti táto biela edícia, alebo bielo-čierno-červená nebude vyhovovať, tak k dispozícii čierna, ak sa im je modro-zelená a teda. Určite teraz mi ho do komentára, že ako sa ti ľúbi. Samozrejme, už keď si tam, tak nezabudni hodiť aj like. Toto je práve ten model. S tým, že veľmi dôležité, už sa to viac menej vytráca, ale produkt je tvorený kožou. Konkrétne klokaniou kožou a mal by byť fakt veľmi jemný, príjemný na nohe. Čo sa týka gripu, OK, no, je to skôr taká hladká plocha, ale mám tu loptu. Mám tu teda Nike Flight Ball a skúsme ho testovať. Jo. Ako je to cítiť, že je to taká hladká plocha s tým, že je tam minimum gripu, ale aj ten, čo tam je, si myslím, že úplne že postačuje. Dôležité, čo vám musím ukázať je, možno tá staršia generácia si teraz povie, že to boli časy a to je práve tento jazyk, ktorým si v podstate zaklepneš to šnurovanie. Samozrejme sú tu návody, že keď sa ti neľúbi, treba ho odstrihnúť, ale buďme si úprimní, kto by to odstrihával. Ja určite nie. Takže ja sa teraz idem do toho obuť. A ešte, aby som nezabudol ukázať vám aj tú petu, inak tento produkt testoval dokonca Fifko, ak sa nemýlim, tie modré. A taktiež mu sedeli celkom dobre. No poďme na to, poďme ich obuť, poďme ich určite otestovať. Čo sa mi ešte ľúbi, ako tá kombinácia čiernej, červenej a bielej je úplne že brutálna. Ľúbi sa mi aj tá vložka, pozrite sa. Čierno s červeným. Inak, keby ste to teda chceli strihať, tak tu je presne ešte aj čiara, kadeľ by tie nožničky mali ísť. Zatiaľ, kým to budem obúvať, vy už viete z mojich videí, že môj nárd je trošku vyšší, noha širšia, čiže toto by mal byť produkt optimálny na moju nohu. Samozrejme, ak máš nárd nižší, užšiu nohu, nemal by to byť taktiež nejaký problém, pretože fakt tými šnúrkami to vieš krásne celé regulovať. A pozrite sa na ten vstup. Ako to je. Znova by som obul slona. Ja idem trošku ďalej, aby ste ma videli. Celého, krásneho. Ty vole, normálne musím povedať, že wow, ale ten dizajn sú nádherné. Ešte obujem tú druhú, tak zatiaľ od toho prvého okamihu a od toho prvotného obutia nič ma neboli, nič ma netlačí, ale je cítiť, že ten model je ešte nový. Tie kopačky pôsobia tak tuho. No ako ja by som ten jazyk vôbec neodstrihával. Fakt vyzerá to brutálne. Tak čo, meníš názor? Aj staršie modely, dizajnované do toho retro obdobia, môžu vyzerať dobre. Sú fakt veľmi pekné. Ako to hovorím v každom videu, vždycky je dôležité s kopačkami sa dobre rozbehať. Určite nezaťažovať hneď od prvého obutia, pretože fakt všetky tie materiály, či sú to syntetické alebo kožené, sú celkom tuhé. A určite treba aspoň, aby trošku zjemnili a vytvoriť tam už to hovorím stále dookola, tú symbiózu medzi nohou a kopačkou a nohou. Takže ja čo teraz urobím je, ja si tu s nimi trochu pobehám, dám si nejakých 5 minút a následne začnem zapájať loptu a proste budem tie kopačky testovať tak, ako treba. Few moments later. No idem za vami. Mám niečo odbehané. Prvotné pocity. Veľmi príjemné na nohe, inak zabudol som vám ukázať aj tú podrážku, takže ešte kvôli vám sa raz vyzujem. Tá podrážka je typická ako pri tiempach
už ako pri tých starších tiempach gulovité štuple s tým, že on to je ladené celé do komfortu, obratnosti a veci tomu podobných. Čo som si ale hneď v úvode všimol je, že kým som behal, tak cítil som oblasť pety. Tá peta vyzerá takto. Neviem, či to bola iba zle utiahnutá kopačka, alebo len to, že ten materiál je fakt tuhý, ešte pomerne tvrdý. Ale keď si zoberiem vás, aspoň po tých 10 minútach uvidíte, ako ten materiál pekne zjemnil. Vidíte tú kožu? Stiahnem prsty. Vidíte? Fakt vyzerá dobre, že? Teraz čo by bolo fajn, skúsim prvý dotyk s loptou. Zobral som teda Nike Flight Ball, jednu z mojich obľúbených. No jasne. Wow. Mal som sa, že ten jazyk mi nejako bude vadiť, ale absolútne nevadí. Teraz skúsim ten grip. No. Keď sem, tak je tam ten záber, ale nie je to taký veľký, taký výrazný grip ako, dobre, u Predatorkách alebo Phantom GX. Ale ako taký tam je, však vyskúšame to určite na bránu, keď budem strieľať. Nie je nič, čo by to nejako obmedzovalo, čo je super. Dá sa povedať, že už ani tá peta mi tak nevadí. Takže naplňa sa presne to, čo hovorím. Treba ich zaťažovať postupne, nech si nás zvykne. Ale sú fakt veľmi príjemné. Poďme sa presunúť na bránu. Čo idem urobiť je, idem si zastrieľať. Veľmi dobre sa s nimi strieľa, inak častokrát sa ma pýtate aj na to oblečenie, čo mám na sebe. Všetko je na Ilemne Team Sports. Nie je to len o kopačkách, ale je to aj o tréningovom oblečení, aj voľnočasovom oblečení. A zároveň, ak tvoj klub plánuje kupovať nejaké veci, tak taktiež zápasové veci. Skúsim rotáciu. To, čo som povedal, že grip tam nie je cítiť, neznamená, že tam nie je. Samozrejme, ak tú loptu potrebuješ rotovať a veci okolo toho, tak to ide to, hej? Len to nemusí byť také jednoduché, no proste nebude to také výrazné ako u Predatorkách, Phantom GX-kách alebo Puma Future, kde ten grip je na povrchu aj cítiť. Ale ak potrebuješ zatočiť, tak tú loptu zatočí bez problémov. Oficiálne hlasím, že tú petu už necítim. Ten materiál fakt veľmi pekne povolil, takže som happy. Ešte vyskúšam nejakú tú priamu streľbu. Proste toto si človek musí užívať. Čo k tomu povedať? Som že nadšený. Nosím teraz Tiempa Pročka, druhú najvyššiu triedu a myslím si, že toto, čo mám na nohách, bude výrazne konkurovať práve tým Pročkám. Fakt sú veľmi, ale veľmi príjemné. Kľudne to poďme zhodnotiť. Ja si sadnem tuto na múrik, na tenhle a poviem vám, čo mi vadilo, nevadilo, môže sa to hodiť. Ja sa vyzujem teda, hej. Začnem tým komfortom. Ten komfort, pozrite sa, že tá kopačka vyzerá, že bola použitá. Stále vonia, inak, no je to biela verzia, takže ako prvá nevýhoda je, že proste tak biela, ako sú teraz, nebudú vyzerať po pár použitiach, ale keď sa o ne budeš starať, samozrejme, tá životnosť bielej bude dlhšia. Ako som hovoril v úvode, treba sa v nich hlavne rozbehať, pretože môže vám vadiť táto peta na začiatku, ale ono to ustúpi, takže nemusíš sa báť. Ďalšia vec, čo mi trošku vadila, bola, ale to som si všimol, že šnúrky mi prekrývajú práve ten suchý zip, že sa mi to trošku dopínalo, ale keď si tam urobíš poriadok, tak proste drží to. A vyzerá to fakt dobre. A keď hovorím o tej umelej tráve a o tom zafarbení, tak to už môžeš vidieť práve na tej podrážke, ale podrážka viac menej nikoho nezaujíma, maximálne tvojich protivníkov. Každopádne, toto, ak by som mal do pomeru cena výkon, dávam kľudne 10 bodov z 10, pretože toto je kus poctivej kopačky za veľmi dobrú cenu. A častokrát sa ma pýtate, na akú pozíciu je tento produkt určený. Ja si dovolím tvrdiť, že toto je univerzál. Určite prídu si na svoje napríklad brankári, prídu si na svoje stopéry, prídu si na svoje tvorcovia hry v strede ihriska, v prípade tréneri, ale určite by som to nezakazoval ani krajným obrancom, krajným záložníkom a ani útočníkom. Fakt, ak si ideš pohodlie a chceš kopačky okolo tých 100 €, tak určite toto, lebo fakt, ak si pozrieš aj dizajnovo, to vyzerá veľmi dobre. Takže hod do komentára, ako sa teda ľúbia tebe. Samozrejme, už keď si tam nezabudni hodiť aj odber, like. A ak si nevieš vyberať ten správny typ kopačiek, som na Instagrame ako Kopackovo, takže tam si ma pridaj, kľudne mi píš, rád pomôžem, poradím, inak znova sa
znova pripomeniem, Kopackov SK je bazár, ktorý nepatrí ku mne, takže ani nepatrí mne, hej. Takže pozor na to. A aj taká životná rada, ak kupuješ z bazáru, tak rátaj s tým, že v väčšine prípadov tam nemáš záruku. Takže síce tam môžeš kúpiť kopačky, ja neviem, o polovicu lacnejšie, ale musíš rátať s tým, že keď sa rozlepia, roztrhnú, je to všetko na tvoje náklady. Takže preto vždycky odporúčam ako kopačky, tak radšej od výrobcu, kde tú záruku máš. Dobre, nebudem vás zdržovať vo vašich životoch. Každopádne ďakujem za dopozeranie a prajem vám teda pekný deň. Tak, majte sa, čaute.